OK, takže aktuálne sú 4 hodiny ráno. Za nejaké 2 hodiny mi to letí do Vegas. Spal som nejaké 2 hodiny, pretože včera tu bol deň nezávislosti. Ukážem vám tam niečo aj čo sa týka behu, čiže vítajte pri epizóde 2 príprave na maratón a ideme si spraviť raňajky. Ok, takže raňajky zase úplne easy. Vločky, proteín, banán, jahoda, čučorietka, nejaký med na vrch a horká čokoláda plus 2 vaječka. Vaječka nemôžu chýbať k raňajkám a dám si ešte kávu. A je čas vyraziť na cestu. Hi, how are you? Alright, thank you. Have a good one. When you normally do so, holding your weight. Takže už vo Vegas. Aký je plán? No každý, kto sem chodí, tak plán je proste party a kasíno. Čo si budeme proste, to je ten základ, aj keď som videl ľudí v lietadle a na gatoch, tak všetci proste rozklepaní, červené nosy, úplne už pripravení na toto roztočiť vo Vegas. Ale ja chcem skôr taký balans, že napríklad zajtra ráno chcem vyskúšať tu jeden run club vo Vegas, čiže nebude to len kasíno a party, aj na to príde čas, ale som pripravený na maratón, takže minimálne jeden beh si tu dať musím. Kúkal som teploty, má tu byť, že 45 až 47 či koľko stupňov, takže bude to extrém beh, ale už príprava je príprava. Som si istý, že zostane čas aj na nejaké točky, nejaká ruleta a blackjack, možno nejaký poker. Zajtra, čo sa veľmi teším, je po tom behu na pláne Copa America, Brazília, Uruguay, štvrťfinále. Niečo neskutočné, že sa tam dostanem. Veľmi sa teším. A v nedeľu by som chcel ísť do tej sfér, čo je ten veľký smajlik, tá obrovská budova, čo vyzerá jak emoji. Čiže to je napájať nedeľu. Like everything in Las Vegas, like pyramid, Eiffel Tower. Yeah, from the Eiffel Tower, that one right there, or if you go at nighttime, you see the one right there? Oh yeah. Yeah, that one's better. The big one? Yeah, the big one. You see all Vegas. Ok, takže som bol hlavný, takže som si dal takýto náložený burger a ranovky, samozrejme 0 kola. Asi v jednom najväčšom kasíne, čo je v celom Las Vegas, MGM Grand. A dávajú futbal. V štvrťfinále Portugalsko-Francúzsko som nemohol premeškať, takže si priplatíte, ale je to majetný, čo si budeme. Ok, takže následne som išiel do centra mesta, časť New York a už za mňa môžete vidieť to kasíno MGM Grand. Ďalej som objavil jeden shop a to Netflix, o ktorom som ani nevedel. Stále tam je iná tematika a tentokrát to bolo Stranger Things. Hneď vedľa bol tento obrovský M&M shop, čo mal asi 4 poschodia, bol pomaly väčší ako celá Eurovea v Bratislave. Takže čím dlhšie som v Amerike, tým viacej chápem tú mieru obezity. Takže pravdu povedať, vôbec neviem, ako toto mesto opísať, to je neskutočné. Tu je všetko obrovské, proste Coca-Cola tu má trojposchodový dom, M&M's, tie cukríky tu majú trojposchodový proste obchodiak iba s tým. Potom Reese's tu majú proste štvorposchodový obchodiak. To je extrémne. Ale akože predstaví si to ako taký lifestyle, že vlastne oni stanú v hoteli, idú si poťukať do kasína, potom si dajú raňajky za 20 litrov.
trošku príbazem wellness, obedík za 50 litrov a dá sa ťukať extra. Takže aktuálne pred T-Mobile arénou, presne pred týždňom tu mal zápas Jirka s Pereirom, ktorý bohužiaľ prehral. Majú tu normálne aj banner UFC, kde zase bohužiaľ tam není Jirka, čo by si podľa mňa zaslúžil. Teda toto fakt, že super. Keď si predstavím, že tu bolo pred týždňom to Pereirové KO Jirkovi, tak normálne mám zimomriavky. Proste Vegas skratke, nemáš sa ani kam pozrieť a stále uvidíš niečo, čo buď poznáš z sociálnych sietí, z telky, úplne všade, kde sa pozrieš, že niečo. To je jak Disneyland pre dospelých, alebo ako by som to opísal. Najväčší extrém je, že tu normálne medzi budovami ide obrovská husenková dráha. Potom tu je Salt Bay, uprostred má nejakú reštiku. A tu je vlastne už tá T-Mobile arena. Čiže všade niečo, všade. The next day. Ok, tak už je ďalšie ráno. Rýchla zastávka na Starbucks. A nepovedal by som nikdy, že bude šialenejšie mesto ako New York, ale Las Vegas to 100% prekonal. Bez pochyby. Teraz vám idem ukázať ten Run Club, čo je tu v Las Vegas. Je nejakých 7 hodín ráno a ukážem vám, ako to prebieha v takom americkom Run Clube alebo bežecký klub. Začínajú byť dosť populárne aj v Európe a tak, ale v Amerike to už funguje dlho, takže dám vám nejaké zábery z toho. Poďme behať. Ok, takže už po behu, bolo to dosť náročné, lebo som spal asi tak 3 hodiny za posledné 2 dní. Čo je celkom crazy, ale dal som si nejaké raňajky, rýchly nap a je tu obedík. Rýža, nejaký obedí steak, nejaká špecialita v thajskej reštaurácii, čiže bielkoviny treba doplniť. A ide sa tu po Ameriku. Teším sa fakt, že veľmi, bude to podľa mňa atmosféra úplne že na inom leveli ako aj že európsky futbal. Tí juhoameričania sú celkom crazy, takže let's go. Takže už pred štadiónom, Allegiant štadión, tu bol tento rok aj Super Bowl, takže obrovský štadión, to vyzerá brutálne, ako do budúcna by som sa presunul. My brother, Uruguay or Brazil? Brazil. Brazil? No, Brazil will cry. Uruguay. Somos Uruguay, somos Uruguay. Na štadióne niečo extrémne, to je jak nejaká, to je na popísať, neskutočné. Unbelievable, mate.
zápase. Uruguay vyhral. What do you say, Marco? Easy win. About the game. Insane, man. Insane. Wait. Sred, man. No. Yeah. Úžasná hra, poviem, že Copa America. Je to veľká experience a ani som si nevedel predstaviť, ale Uruguay, skade je Marko, vyhrali. Čiže som šťastný aj ja. Aj keď inak by som asi normálne fandil Brazíl, lebo tam hrá Martinelli a Gabriel Magalhães z Arsenalu, takže spravím výnimku. Teraz je čas na Las Vegas Night Life. Nočný život. Normálne tu musíš mať dress code, aby si niekam išiel, lebo by ťa poslali naspäť do Levíc. Skade som. The next day. OK, takže už ďalší deň. Nedela ráno, 12 hodín, ale včera super party Vegas, Lil Jon, čo má tú pesničku Alive, neviem, či poznáte, bol DJ, takže to bola pecka. A dneska asi skôr len chill, idem na jeden bazén v jednom hoteli, čo vyzerá ako pyramída, sa volá, že Luxor. A to vám môžem natočiť. Idem tam na bazén a potom o 5:00 mám appointment alebo lístok do tej Sphere. Otvorili asi iba pred rokom, sa mi zdalo, že je to celkom novinka. Vegas zatiaľ fakt je to experience. Je to experience, čo odporúčam každému aspoň raz za život. Ale asi stačí raz, lebo je to dosť crazy. OK, takže ďalšia crazy vec, čo som vám zabudol povedať, že presne tento víkend, alebo akurát presne dneska, tu majú namerať najväčšiu teplotu, aká tu bola kedy nameraná v Las Vegas. Čiže je to tu, je tu teplo, čo si budeme, a to je 48 stupňov Celzia. 48! Už som, tu je tá pyramída, tu je nejaká tá sfinga, alebo jak sa to volá. Sa proste cítiš jak v Egypte, prejdete 100 metrov, ste v Paríži, prejdete ďalších 200 metrov, ste v New Yorku, potom ďalší kúsok ste proste v Taliansku, v Benátkach. Extrém, ale 48 stupňov, to už je moc. Idem teraz do tohto hotela, trošku pri bazén, lebo teploty sú brutálne. OK, tak tu už stojím pred vchodom Sphere. Takže hneď ako vojdete donútra, sú tam AI roboti, s ktorými sa môžete porozprávať. Boli akože dosť múdre a odpovedali na úplne všetky otázky, čo mi príde celkom už aj scary. Znútra to vyzeralo fakt futuristicky a tu už vám dám nejaké zábery z tej show, čiže užívajte. A land molded into a multitude of shapes and forms. Takže už po ako úplne neopísateľné, keď niekto hovorí, že proste bol to úplne, že futuristic shit. Spravil som nejaké zábery, ale to isto nebude také, ako je to naozaj. Pozrite na tú obrovskú gulu. To je extrémne, kámo. Akože odporúčam každému, ale kvôli tomuto sa oplatí prísť. Neviem, či iba kvôli tomuto, bolo to asi 45 minút dlhé, ale je to fakt zaujímavé. Ako toto niekto mohol stvoriť, to mi hlava nebere. No proste extrém. Nemám slov.
Tak ma to dostalo a dúfam, že bude viacej takýchto vecí, pretože toto je proste, čo sa cítili jak v roku 2400 pecka. Ďalej som išiel do časti talianskej, kde to vyzeralo vlastne úplne ako v Benátkach. Je to obrovské nákupné centrum, kde sú jedni z najdrahších obchodov, čiže Gucci, Louis Vuitton a teda. Ďalšia zastávka bol Las Vegas Sign, kde si počkáte aj hodinu na fotku, ale tak oplatí sa. OK. Takže, práve som si uvedomil, že som zabudol toto video ukončiť. Neviem úplne presne, čo sa bude v ňom nachádzať, je tam viacej vecí za tieto posledné 3 dni vo Vegas. Akurát som prišiel na izbu, sú 3 hodiny ráno, za nejaké 3 hodiny mi to letí naspäť do Washingtonu. Takže to bola skúsenosť. No bolo to crazy, no. Akože Las Vegas podľa mňa každý musí aspoň raz zažiť v živote, lebo nič nie je podľa mňa na celom svete podobné, alebo sa podľa mňa ani nič nepriblíži Las Vegas. Je to experience. Bol som vyskúšať ešte In-N-Out. Neviem, či poznáte ten fast food. Je dosť akože populárny a musím povedať, že je celkom oprávnené populárny, pretože bolo to fakt dobré. Ukážem vám video tu, nechcel som tam robiť úplne nejaké recenzie, lebo tam bolo neskutočne veľa ľudí, bol tam hluk a ty koko, ako som si krgol. Zero kola úplne, že najväčší top. Bol to, že Animal Type. Vlastne to nemajú ani v menu, ale ak videl som nejaké recenzie na In-N-Out a tam hovorili, že to vlastne ak poviete pri kase, no tak vám to spravia. Spravili hneď, úplne vedeli, o čom rozprávam, keď som to povedal a bolo to fakt, že akože výborné. Plus ešte tie hranolky mi prišli také viacej domáce spravené, také fakt, že chrumkavé. Ak budete, väčšinou je to na západnom pobreží a viacej tu na západ, že LA, Las Vegas, tam, kde som ja zase na východe. V Amerike to nemám, čiže preto som to aj chcel ochutnať. A je to fakt podľa mňa oprávnene také uznávané, alebo že to hypujú, lebo bolo to fakt dobré. A jedna vec, čo musím fakt že vyzdvihnúť, proste tí ľudia v kuchyni, aj za kasou a tí, čo to proste robili, boli úplne do toho zapálení, do toho robenia tých hamburgerov, hranoliek, proste fakt úplne boli v tom, čo nemôžem povedať o iných fast foodoch, aspoň z mojej, ty kokso, keď ho rozprávaš po anglicky, stále teraz po slovensky. Aspoň z mojej skúsenosti boli fakt vo oveľa väčšom zápale ako v iných fast foodoch, čo akože musím fakt vyzdvihnúť, lebo fakt tam dreli, je to viac In-N-Out, je skôr taká rodinná firma, ktorá má celkom dobrú story, čiže fakt musím povedať, že ak budete v Amerike, hlavne na tom West Coaste, na západe, no tak určite vyskúšať. Určite to prekonáva veľa fast foodov v Amerike. Najlepšie nie je ani jeden, lebo je to fakt, že nezdravé sračky, ale chutia dobre raz za čas. Musím povedať taký cheatík. Za čas padne vhod. Padne vhod. Dal som ešte trošku kasínko dole v lobby a fakt musím povedať, že celkom sa dneska pošťastilo, čo som fakt prekvapený. Myslel som, že je to celkom akože scam, toto Las Vegas. Ale ako taká ruletka, poker a tak, dá sa. Už sa sem asi nevrátim, pretože je to fakt podľa mňa iba taká, že one time experience, že fakt neviem, či by som tu druhýkrát robil kasíno a hazardné hry hrať nechcem. Takže iný dôvod nevidím. Je to fakt iba jedna ulica, ten strip, kde sú proste všetky fast foody, máte tam kluby, je to úplne extrémne, máte proste Egypt, potom máte Paríž, potom máte Rím, potom máte New York,
Sem prídete a uvidíte, proste doprava, doľava sa budete pozerať, vy si budete myslieť, že ste v nejakom jednom meste, kde sú spojené všetky tie najväčšie, najvýznamnejšie mesta na svete, ako by boli spojené do jedného mesta, a to je Las Vegas. V každom dome, v každej vyššej budove, trošku vyššia budova, proste je to celé kasíno a nad tým sú izby ako hotel, bazénik a takto, aby sa vyčilovali popri tom, ako tu míňajú milióny. Je to fakt, že crazy. Takže ukážem vám napríklad výhľady, aký tu mám ja. Lepšie bude asi, keď zhasnem. No takže, tu napravo môžete vidieť letisko, vlastne kam za chvíľu pôjdem. Ale vlastne keď sa pozriete touto stranou, to je vlastne ten začiatok tej ulice, ktorá má približne, ja neviem, 3-4 km a všetko sú to proste kasína, fast foody a tak ďalej a tak ďalej. No takže, bola to sranda, dámy a páni. Takže toto boli také 3-4 dní vo Vegas. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ďalšie už ideme ďalej sa pripravovať na maratón. Dopijem túto zerokolu, dám sprchu a volám Uber a letím späť. Učím sa z LV z Levíc. Cheers.